Dnes sa spolu pozrieme na to, ako spočítať bunky v Exceli. Teda ako zistiť, koľko buniek obsahuje číselnú hodnotu, prípadne koľko buniek je prázdnych, alebo v ktorých sa nachádza nejaký text. Poďme postupne na niekoľkých jednoduchých príkladoch. Čiže prvá otázka. Koľko údajov o výške tržieb je vyplnených? Ak si ja oblasť, v ktorej sa nachádzajú údaje, označím, tak prvý spôsob, ako veľmi rýchlo zistiť, koľko buniek je vyplnených číselnými údajmi, je pozrieť sa vpravo dole a tu vidím počet 95. Čiže tento údaj mi uvádza, že v tejto oblasti je 95 vyplnených buniek. Pokiaľ by som ja mal vo februári omylom nejaký text napísaný na miesto výšky tržby, tak vidíme, že tu dole mi stále ukazuje už nie 95, ale 96, tá jedna bunka tam pribudla. Čiže v tomto prípade nerozlišuje Excel, či ide o číselnú hodnotu alebo textovú. Zároveň tu vidím údaj o priemere tých hodnôt, priemerná hodnota a takisto súčet tých hodnôt. Ak ja chcem zistiť ale koľko údajov o výške tržieb je vyplnených, využijem funkciu count. V prípade tejto funkcie použijeme iba jeden argument, ktorý bude vyplnená oblasť. Samozrejme môžem tých argumentov využiť viac a oddeliť ich bodkočiarkou. Čiže označím si našu oblasť a po stlačení Enter mi tu zobrazuje hodnotu, že vyplnených máme 92 údajov. Čiže v tej oblasti C5 až H24 máme 92 číselných údajov. Pokiaľ by sme chceli zistiť, koľko údajov o výške tržieb chýba, tak samozrejme by sme mohli jednoducho myškou sa presúvať a počítať 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. Ale my vieme na toto využiť aj funkciu count blank. Count blank, ktorá nám vráti počet prázdnych buniek v danom rozsahu. Áno, v tomto prípade nám zobrazuje 27 prázdnych buniek. Ďalšia otázka. V prípade koľkých predajní je uvedený kontakt? Vidíme, že v prípade kontaktu je tu uvádzaný e-mail, ale občas sa stane, že bunka je prázdna. No, opäť použijeme funkciu count a. Na rozdiel od count, funkcia count a berie do úvahy aj text. Čiže berie situáciu, že kedy je tá bunka vyplnená, je jedno či číslom alebo nejakým textom. Čiže keby sme využili funkciu count ako pred chvíľou, tak by sa nám stala taká vec, že by nám zobrazilo 0 hodnôt, 0 vyplnených údajov. Takže musíme použiť funkciu count a, ktorá nám presne zobrazí, teda že vyplnených údajov kontaktov je 16. Áno, a ostatné nie sú. Ďalšia úloha je o niečo zaujímavejšia a to z toho dôvodu, že v tomto prípade už máme uvádzanú aj podmienku. Čiže už sme si povedali alebo hovorili o funkcii count, funkcii count blank, funkcii count a teraz nám pribudne funkcia count if. Táto funkcia nám spočíta alebo určí, zistí počet buniek za predpokladu, že je splnená nejaká podmienka. To je to if v tej funkcii, v tom názve funkcie. Tak poďme to vyskúšať. Čiže rovná sa count if. Prvým argumentom je rozsah, čiže opäť s ktorou oblasťou pracujeme. My sa pýtame, koľkokrát bola dosiahnutá tržba v hociktorej predajni vyššia ako 38 000, takže označím si opäť tú oblasť s tržbami. A druhým argumentom je kritérium. My kritérium, pokiaľ je uvedené v nejakej bunke, môžeme využiť adresu bunky, teraz je uvedené slovne, že tržba má byť vyššia ako 38 000, tak toto kritérium uvedieme do úvodzoviek. Úvodzovky viac ako 38 000
K tejto funkcii COUNTIF si spravíme niekedy trošku podrobnejšie video, lebo je tam tých možností viacej. Ale takto jednoducho, pokiaľ to zadáme, stláčam Enter, čiže máme tu oblasť, v ktorej pracujeme a kritérium, tá podmienka, viac ako 38 000. A vidíme, že v prípade 11 údajov bola tá dosiahnutá tržba vyššia ako 38 000. No a ešte máme jednu funkciu, tá súvisí s predchádzajúcou, ale ide o situáciu, že je uvedených viac podmienok. Čiže v tomto prípade nemá uvedený kontakt, nemáme, to je jedna podmienka. A druhá podmienka je, že chýba záznam o tržbe za január. Tak sa poďme na to pozrieť. Pôjde o funkciu COUNTIFs. V tomto prípade, v prípade tejto funkcie, ja môžem mať podmienok viacero a v podstate striedam rozsah, podmienka, rozsah, podmienka, rozsah, podmienka. Čiže prvá podmienka je, že nemá uvedený kontakt, tak našim rozsahom budú kontakty. To, že nemá uvedený kontakt, znamená, že daná bunka je prázdna, čo môžem vyjadriť napríklad takto prázdnymi úvodzovkami. No a ďalším kritériom je, že zároveň chýba záznam o tržbe za január. Čiže zase rozsah bude stĺpec s tržbami za január a kritérium budú prázdne úvodzovky. Áno, skúsime Enter a vidíme, že sú to dva údaje, čo vidíme aj priamo pohľadom. Tu je tá jedna situácia a druhá situácia. No a to bolo na dnes všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, tak nezabudnite sa spýtať v komentároch.